Čaute, u druhej časti nášho vlog tripu. Dneska ideme na San Vicente. Natočím vám tam nejaké klipy z toho, nejaké videá, jak jazdíme. Tu v našom rezorte. Akurát ideme, už oblečení, takto s prilbou. Tam máme naše autá. Jedno, druhé vlastne. Máme Opel Zafira, Škoda Rapid, super auta. Takže balíme veci, že tak tu balíme bicykle zbalené, tu máme kolesa, prilby a takto pacnem, ale trošku to tu uľahčím, že toto by sme mali takto. My sme akurát dorazili na drahu San Vicent. Ešte vidieť. Nádherná dráha s palmami. Tu vlastne v sobotu máme pretek, čiže aj tam vám natočím isto. No keď budeme zdraví. Čiže teraz ideme potrenovať ešte. Mierny vetrik, fakt to je on mierny, možno 4 km za hodinu. To nič ani necítiť. Trošku je pod mrakom. Tak dúfam, že sa ešte vyčasí. Čaute, momentálny čas je 11:24, my už jazdíme asi hodinu, tak s Kikou. Momentálne vedúci išli do obchodu nakúpiť veci a my ešte dáme pár jazd, potom ideme baviť bicykle a ideme sa naobedovať a po obede ideme smer Alcoy, tam tiež to hodinu dráha. Hodina cesta od drahy. Tam to bude trošku také dlhšie cesta, ale tak dráha super, topka, veľká. Dúfam, že tam nikto nebude. Mali by sme mať rezervovanú od druhej, ale to asi nestíhame, čiže skúsime to dať na tretiu, tú rezerváciu. Že my už sme dojazdili do auta a ideme baliť bicykle. Jak som spomínal, oni išli na nákup. Tak idem na bicykli. A potom ideme najesť. No daj. Všetci tu robia. A ne si tu takto oddychujem. No, nechal na koleso dole. Že potom ideme po obede smer Alcoy. Bude topka videa, tam by sme mali mať aj rampu, či aj rampu vám natočím. Tak, zatiaľ cos. Akurát sme prišli do Alcoy, čas 15:00 a ideme jazdiť, bicyklo prichystané, všetko.
Takže momentálne jazdíme štvrtodovinku, aj keď nám fúka, ale či mám rozprávať, snažíme sa to udržať na tom bicykli, lebo skáče to s nami správa, doľava. Podmienky sú ťažké, fúka na prvom dni, ale sme tu 2 týždne, čiže dúfam, že bude aj lepší počas. Takže akurát sa nám skončil druhý tréning. Ideme baliť bicykle, ideme smeru Bytko, cesta hodinová. Po ceste sem sme trošku zle odbočili, čiže cesta trvala dlhšie. Ale nádherný priestor, tu je vlastne pahorok, tam máme zaparkované auta. Pôjdem po takom štrkovisku, no trošku také nebezpečné na kolesa, že defekt dostaneme, ale super drahá. Fúkalo zo začiatku, no zas blbe. Ale teraz sa to tak ukrudnilo, mali sme aj rampu. Aktuálne sme v takom wellnesse mini. Máte bazén, máte saunu. Teraz pôjdeme tú saunu pozrieť, že ako to vyzerá. 60% neukazuje, to neviem. Teraz v saune odpadávam, ako hovorí Maťo, ale je to regeneračné fajne po tom dvojfázovom jazdení dnes a naozaj už som nevládal, zasfúkal vietor, ale tak jazdili sme čo sa dalo, čo išlo, na čo sme poskakali, na čo pojazdili. Chcel by som tu ukončiť záver dňa na našom nádhernom balkoniku. Možno asi 10 hodín večer. Teraz sme oddychovali trochu, pozerali nejaké filmy, seriály, sedeli, lešali na gauči a ešte hodnotím super. Čiže to bolo asi všetko k tomu a môžete sa tešiť na ďalšie videá.